západ. Strihali sme ostnaté drôty, niektorých máte doma ešte odložené. Drôty, pri ktorých guľkami ostreľovačov zahynulo mnoho odhodlaných milovníkov slobody. Bolo to prosto ako Bosne. Obrázok. Na druhom brehu Červeného mora však Mojžišov ľud čaká púšť. Po triumfe víťazstva úmorná každodennosť, nepohodlie, stres, nepriateľské kmene, plno nečakaných prekážok. Raz chýbala voda, potom sa vyčerpali zásoby, jednotvárna strava, mana, prepelice. Príbeh víťazstva sa obrátil proti jeho aktérom. Mojžiš síce má za sebou celý ľud, na celej ceste však ako by bol úplne sám. Ani Áronova prítomnosť nedokáže preklenúť vzdialenosť, ktorá ho delí od ľudu, ktorý vyviedol na cestu svojbytnosti. Nik z nich nezdieľa jeho zážitok s Bohom. Nikom nehorí odhodlanie pokračovať, ani viera, že cesta sa vydarí. Sťažujú sa na smet, potom na hlad, proste povedia mu to rovno znova a znova. Radšej sme mali pomrieť rukou Hospodinovou v Egypte, kde sme sedávali pri hrncoch mäsa a najedli sme sa do sítosti chleba. Vy ste nás však vyviedli na púšť, aby celé toto zhromaždenie by ste ho vyhubili hladom. No nazdar. Idete vyhubiť celé toto zhromaždenie? Idte ich, tých bojníkov, ale oni sú v Bratislave. Nepriateľské kmene. Nepriateľské kmene. A Mojžiš sa zase Bohu znova a znova sťažuje. Čo mám robiť s týmto ľudom? Veď ma ukameňujú. Čo je to sloboda? Môžem predsa úplne slobodne chcieť. Neslobodne. Aké právo mal Mojžiš viesť v mene slobody ľud tam, kam nechcú? Toto bude azda najťažšou Mojžišovou skúškou. Tríznivý, nikdy nevyriešený vzťah k ľudu, ktorý sa búri proti bremenu slobody a nezaistenosti. Bude musieť ten rozpor trpezlivo niesť. Inak ich cesta nevyhnutne skončí. Kde má k tomu vziať silu? Nepripomína vám to našu skúsenosť? Sloboda, ktorú aktéri novembra vybojovali, sa obrátila proti ľudu. O priazeň ľudu sa začali uchádzať šikovnejší stratégovia moci. Mečiar či Fico. A v podstate stále vyhrávajú. Vytrvalo živili odpor ľudu voči nepohodlnej slobode. A získali si ich náklonnosť. Slobodu zneužili o svoj prospech. Kam sme dospeli? Vraciame sa do područia, z ktorého sme unikli. A veľká časť národa to robí úplne dobrovoľne. Nedávno zrušili i sviatok Nežnej revolúcie. Na rozdiel od Izraelcov sa po takmer 40 rokoch okľukov vraciame do Egypta, z ktorého sme vyšli. Ako uniesť ťarchu ľudu, teda tých našich občanov voličov. My sme samozrejme súčasťou toho. Ako zostať verný, slabým, hriešným ľuďom a nezradiť pritom ideál, ku ktorému smerujeme. Alebo otázka, ktorú si kladú mladí ľudia, prečo zostať na Slovensku? Dajme si čítanie, Daniel. Nie Danielko, ale Daniel, ako som ti slúbil. Budeme čítať z druhej knihy Mojžišovej, Exodus, 32. kapitola.
Keď ľud videl, že Mojžiš dlho nezostupuje z vrchu, zhromaždili sa k Áronovi a povedal: Vstaň, urob nám bohov, ktorí pôjdu pred nami. Veď nevieme, čo je s Mojžišom, s mužom, ktorý nás vyviedol z Egypta. Áron im odpovedal: Postrhávajte zlaté náušnice, čo majú na ušiach vaše ženy, vaši synovia i vaše dcéry, a prineste mi ich. Všetok ľud si postrhal z uší zlaté náušnice a priniesli ich k Áronovi. On to od nich vzal, zhotovil formu a ujal podobu telaťa. Oni povedali: To sú tvoji bohovia, Izrael, ktorí ťa vyviedli z Egypta. Keď to Áron videl, postavil pred ním oltár a oznámil: Zajtra bude Hospodinová slávnosť. Na druhý deň včas ráno vstali, priniesli spálené obety i obety spoločenstva, ľud sa posadil, jedol a pil, a potom vstali a zabávali sa. Hospodín povedal Mojžišovi: Zostup dolu, tvoj ľud, ktorý si vyviedol z Egypta, sa zvrhol. Veľmi rýchlo odbočili z cesty, ktorú som im určil. Uliali si podobu telaťa, kláňajú sa mu, prinášajú mu obetu a vykrikujú: Toto sú tvoji bohovia, Izrael, ktorí ťa vyviedli z Egypta. Potom Hospodín povedal Mojžišovi: Videl som tento ľud, je to tvrdošíjný ľud. Teraz ma už nechaj, nech proti ním splanie môj hnev a vyhubím ich. Z teba však urobím veľký národ. Mojžiš sa však usiloval odmäkčiť Hospodina svojho Boha a povedal: Hospodín, prečo planie tvoj hnev proti tvojmu ľudu, ktorý si svojou veľkou silou a pevnou rukou vyviedol z Egypta? Prečo majú Egypťania hovoriť: Zlomyselne ich vyviedol, aby ich vyvraždil na vrchoch a zmietol z povrchu zeme? Odvráť svoj prudký hnev, upusť od zlého úmyslu proti svojmu ľudu. Rozpomeň sa na Abraháma, na Izáka a Izraela, svojich služobníkov, ktorým si prisahal sám na seba a ktorým si prisľúbil: Rozmnožím vaše potomstvo ako hviezdy na nebi. A celú túto krajinu, o ktorej som vám hovoril, dám vášmu potomstvu, aby ju navždy vlastnil. Hospodin sa zľutoval a upustil od zla, ktoré ohlásil svojmu ľudu. Ďalej 32. kapitola od 26. verša. Mojžiš sa postavil do brány tábora a zvolal: Kto je za Hospodina ku mne? Okolo neho sa zhromaždili všetci levitovci. On im povedal: Toto hovorí Hospodin, Boh Izraela. Nech si každý pripáše meč na svoje bedrá. Prejdite po tábore od jednej brány k druhej a nech každý zabije svojho brata. Každý svojho priateľa a každý svojho príbuzného. Levitovci urobili tak,
ako rozkázal Mojžiš. V ten deň padlo z ľudu asi 3000 mužov. Potom Mojžiš povedal: Ujmite sa dnes služby Hospodinovi. Všetci, čo ste boli proti svojmu synovi alebo bratovi, aby ste dnes dostali požehnanie. Na druhý deň povedal Mojžiš ľudu: Dopustili ste sa veľkého hriechu. Ale teraz vystúpim k Hospodinovi a zda ho uzmierim za váš hriech. Mojžiš sa vrátil k Hospodinovi a povedal: Ach, tento ľud sa dopustil veľkého hriechu. Urobil si ich zlatých bohov. Strpíš ešte ich hriech? Ak nie, tak ma vymaž zo svojej knihy, ktorú píšeš. Dramatický príbeh, čo? Izrael teda doputuje k hore Sinaj. Tu sa má z nesúrodých kmeňov utvoriť jeden národ. Zdrojom orientácie už nebudú Mojžišove slova, ale texty zákona tesané do kameňa. Tak sa tvorí civilizácia. Zákon zakladá identitu národa. Ak má pretrvať, od charizmatických vodcov sa musí posunúť k vláde zákona. Čo je rozptýlené, je treba sceliť v právnom poriadku. Iba tak môže národ pretrvávať. Tento zákonodárny príbeh je však dramatickejší než všetko, čo sa medzi Mojžišom a ľudom odohralo. Máme? Vrch, na ktorom sa Mojžiš stretá s Bohom, je pre ľud neprístupný. Vystupuje z neho dym, rozochvieva ho zemetrasenie. Mojžiš tam trávi dní sám. Nasledujú celé dlhé kapitoly prikázaní právnych a rituálnych predpisov. Keď Hospodin dokončil rozhovor s Mojžišom na vrchu Sinaj, píše potom autor knihy Exodus, dal mu 2 tabule svedectva, kamenné tabule písané Božím prstom. Zatiaľ, čo Mojžiš na vrchu prijíma projekt Božieho svätostánku, pod vrchom remeselníci odlievajú zlaté tela. Mojžiš sa nevrácia. Áron musí čeliť náladám ľudu sám. Nepokojný dáv si napokon vždy nájde a utvorí nejakú modlu, o ktorú by sa mohol oprieť. Prišli za ním a mali plán. Urob nám bohov, ktorí pôjdu pred nami. Veď ani nevieme, čo je s Mojžišom. Vieš, s tým mužom, čo nás vyviedol z Egypta. Izraelský ľud je nesporne zbožný. Jeho zbožnosť má však skôr podobu mágie, než skutočnej viery. Potrebujú náboženské obrady a idoly, aby sa cítili byť bezpečne zomknutí v jedinú ľudskú silu. Čo urobí Áron? Nemá pri sebe Mojžiša, aby sa pochádil. Vždy mu svedčala skôr rola sprostredkovateľa. Netrúfa si hovoriť k ľudu s autoritou Mojžiša. Povedzme si národne. Áron Mojžiša zradil. Prečo? Pochyboval azda i on, že Mojžiš sa vráti. Obával sa vzbúry a neposlúchne vôľu ľudu, nastane to najhoršie, divoká anarchia. Vôľa ľudu, vôľa Božia, hovorievame, nie? A znie to humanisticky. Je to naozaj tak? Má azda ľud nejako
svoju spoločnú vôľu. Okrem tej, čo jej sugerujú demagógovia. Nevieme, ako Áron uvažoval. Vieme, čo urobil. Vedel, že Izraelci majú zlato. Ulúpili ho Egypťanom. Vyhlásil teda zbierku, a čo je pozoruhodné, z toho egyptského zlata sa stalo zlaté tela. Do role najvyššieho kňaza Árona uviedol Mojžiš. Aká zrada. Áron sa postaví pred modlu a zaznie nehorázna lož. Toto sú bohovia Izraela, ktorí ťa vyviedli z Egypta. Nepripomína vám to niečo? Postavili oltár a za asistencie Árona telaťu prinášali obety. Potom hostina a nespútaná zábava, ľud bol konečne spokojný. Náboženstvo má odjak živa dve protikladné tváre. Na jednej strane autentická existenciálna viera, dôvera v toho, kto mi dáva bytie, a vo svedomí mi zjavuje morálny zákon, teda hodnoty, ktoré ma utvárajú človeka. Taká zbožnosť predstavuje najväčšiu silu. Dáva mi silu kráčať proti temným prúdom doby. Existuje však i druhá tvár náboženstva. Často tá silnejšia a výraznejšia. Náboženstvo ako nástroj moci, politická mágia, kolektívna vášeň kmeňovej identity. Také náboženstvo zaklada temné prúdy davovej psychózy a strháva nás so sebou. Možno vás to prekvapí, ale aj z kresťanstva sa môže stať zlaté tela. Máme na to historické doklady. Stalo sa tak. Stalo sa tak, keď vládári kresťanstvo použili ako politický nástroj obnovy rímskej ríše. Dialo sa tak i u nás za prvého slovenského štátu a deje sa to dnes pred našimi očami v Putinovom Rusku či v Trumpovej Amerike. Kresťanské symboly je možné rozstaviť, uliať z nich zlaté tela, kláňať sa mu a klamať. Toto sú bohovia, ktoré nás vyviedli z Egypta. Modla predstavuje náboženstvo vytvorené z egyptského zlata. Zlato symbolizuje svetskú slávu, moc a bohatstvo. Ak evanjelium zmiešame s vôľou k moci, bohatstvu a nadradenosti, stane sa z neho príšerná karikatúra. Právom jej patrí meno Antikrist. Dlho som nechápal, čo znamená slovo Antikrist, ktoré Ján používa vo svojom liste. A teraz to začínam celkom rozumieť, zdá sa. Antikrist je formou zla, ktorá by nebola možná bez Krista a jeho vplyvu na dejiny. Meno Krista sa tu totiž používa proti Kristovi. Evanjelium sa preznačuje proti jeho zmyslu. Tak môže patriarcha Kiril v Kristovom mene posväcovať zbrane, ktorými Rusko vraždí ukrajinský ľud. Áron vyhovel ľudu. Prečo to urobil? Zvolil si pragmaticky najlepšie riešenie krízy. Chcel a zdá vyhovieť náladám ľudu, aby sa im lichotil. Takému prístupu sa v politickom žargóne hovorí populizmus. Dnes žijeme vo svete, v ktorom sa k moci dostávajú práve takíto cynickí, skorumpovaní, populistickí vládcovia. Nuž, zlaté tela je veľmi aktuálnou témou. Môžeme si dať obrázok. Mojžiš je teda zatiaľ hore, ponorený v tichu Božej prítomnosti.
Hľadí do budúcnosti národa, ktorý sa má zrodiť pod vládou zákona. Navrch ho sprevádza Jozua. Čaká zrejme niekde za kríkom obďaleč, kým Mojžiš dokončí svoje dlhé rozjímanie. Dni plynú. Mojžiš ponorený v komunikácii s Bohom stráca pojem o čase. Napokon príde tá chvíľa. Všetko potrebné bolo povedané. Boh ho posiela naspäť. Zostup dole, povie mu, lebo tvoj ľud sa zvrhol. Aký krutý zvrat. Z neba Božej prítomnosti Mojžiš padá na tvrdú zem dejín. Boh mu rozpráva, čo sa práve deje v tábore. Neviditeľného Boha nahradilo viditeľné tela. Tam, kde sa pred chvíľou rozprestieralo svetlo Božej priazne, temnie sa teraz Boží hnev. Všetko je inak. Už nie sú potrebné zákony, o ktorých si rozprávali. Vyhubili. Koniec. Boh Mojžišovi, ak ste si všimli, však ponechal polotvorené dvierka, ako by mu sám ponúkal rolu príjmúcu. Teraz ma už nechaj, nech splánie môj hnev. Splánu, či nesplánu, Božie, nechaj ma predsa ponúkať i opačnú možnosť. Nenechá. Mojžiš výzvu prijíma, nenechá. Chová sa pritom extrémne trúfalo. Ako by si Boh a človek na chvíľu vymenili role. Človek kárha a poučuje Boha. Zlomyselne si ich vyviedol, aby si ich vyvraždil. Mojžiš sa Bohu odváži pripísať zlomyselnosť. Potom ho dokonca ako prísny otec neposlušné dieťa vyzve. Odvráť sa od svojho zlého úmyslu. Čo to hovorí? Môže mať Boh zlý úmysel a napokon mu vyčíta nestalosť. Zabudol si Bože na svoju zmluvu s Abrahamom. Čo na to Boh? No tu je autor textu veľmi stručný. Hospodin sa zľutoval a upustil od zla, ktoré ohlásil. Ako to máme chápať? Zmenil sa a zda pod Mojžišovým vplyvom Boh. Najprv Boh hnevu, potom Boh milosti. Ja sa pokúšam porozumieť tomu takto. Božie zjavenie sa v dejinách postupne vynára. Tak ako sa vo vývoji sveta postupne stemnú od nevedomia vynára vedomie a duch človeka. Boh sa nám z prvoti javí ako nemilosrdný zákon bytia. Podobá sa bezcitnej, brutálnej sile evolúcie. Odstraňuje z bytia nepodarky. Škrtá to, čo sa nehodí. I Boha poznáme iba takto. Jeho vonkajšej, prvotnej podobe tvorenia a ničenia. I my konáme podobne. Vpred kráčame tak, že odstraňujeme tých, čo sa podľa našej mienky nehodia. Hovorí sa tomu sociálny darwinizmus. Tak často konala i cirkev. Odstráňovala kacírov a bezvercov. Koľko hraníc máme za sebou v našich dejinách. Tak konal nacizmus i komunizmus. O čom je vlastne rozhovor Boha s Mojžišom? Zdá sa mi, že v centre je jedna zásadná otázka. Kto vlastne si, Bože? Naozaj si iba absolútnou, nemilosrdnou, brutálnou silou? Evangelium nám cez Krista Boha zjavuje zvnútra. Zjavuje ho ako tajomstvo trojedinosti. Boh je predstavený ako večný dialóg medzi Božím ja a Božím ty, v
tom dialogu sa vynára ten tretí. Duch pravdy a lásky, ktorý od nás nesie ústretí nádej s dejinami. Boh do toho dialogu uvádza človeka. Cez neho, tak ako cez Mojžiša, vedie dialog medzi vonkajšou mocou slepých zákonov a vnútornou mocou lásky. Boh ako keby sa cez Mojžiša rozprával sám so sebou. V tom dialogu sa z vonkajšej moci vynára moc vnútorná. Boh a človeku. Tak ako sa mu napokon zjaví v Kristovi. V tom, čo sa Mojžiš Bohu odvážuje vyčítať, sa postupne zjavuje vnútorný rozmer Božej lásky a milosti. Mojžiš v tom rozhovoru poznal Boha tak, ako ho nepoznal. Z brutality absolútnej moci sa vynára duch lásky. Všimnime si, že ich spor sa týka našej témy, ľudu. Boh povie Mojžišovi: tvoj ľud sa zvrhol. Je to teda Mojžišov ľud. Mojžiš Boha poopraví. Prečo padne tvoj hnev proti tvojmu ľudu? Nie je to môj ľud, Bože, je to tvoj ľud. Podobný dialog použije Ježiš, keď vysvetľuje evanjelium cez podobenstvo o márnotratnom synovi. Tam je to naopak. Starší syn povie otcovi: ten tvoj syn premárnil majetok s neviestkami. Otec syna poopraví: ten tvoj brat bol stratený a našiel sa. Bol mŕtvý a ožil. Či je teda ten dáv, ten ľud, to ľudstvo náš či Boží? Evanjelium odpoveda Kristovi a v ňom ľudské a Božie jedno sú. Už Mojžiš vie, čo sa v tábore stalo od Boha, no potom to vidí na vlastné oči. Tvárou tvár priamej reality, tvárou tvár priamej reality jeho sila milosti úplne opustí. Zmocní sa o svätý hnev. Robí presne to, čo pred chvíľou Bohu vyčítal. Najprv zahodí dosky zákona, potom odstraňuje tých, čo sa nehodia. Bratia na jeho pokyn vraždia bratov. V ten deň padlo z ľudí asi 3000 mužov. Predstavte si tábor a v ňom 3000 mŕtvol. Tých, čo vraždili, potom Mojžiš mene Boha požehnal. Boh síce upustil od svojho hnevu, Mojžiša sa však hnev, ktorý Bohu vyčítal, napokon úplne zmocnil. I dnes sa to deje. Koľkí zbožní ľudia dokážu ticho súhlasiť s násilím v mene svätého hnevu. Nech sú odstránení tí, čo sa nehodia. Putina jeho vojna proti nekresťanskému dekadentnému západu je toho výrečným príkladom. Čo v našom srdci rozhodne o tom, či dáme prednosť nemilosrdnej Božej moci alebo moci Božej lásky a zľutovania? Posledná scéna. Mojžiš znova hovorí s Bohom. Už mu nevyčíta. Boh predsa od svojho hnevu upustil. Do Mojžiša sa ten hnev zmocnil. Opatrne sa pýta: strpíš ešte ich hriech? Má azda Mojžiš pritom na mysli i ten svoj? Potom žiada čosi neuveriteľné. Ak nie, tak ma vymaž do svojej knihy, ktorú píšeš. Mojžiš ponúka sám seba, svoju spásu, ako výmenu za ľud, ktorý pred chvíľou nechal vraždiť. Čo sa stalo?
Aké to bolo? Dať pokyn a potom sa dívať, ako brat vraždí v mene Boha. Brata. Aké to bolo? Požehnávať ruky bratov vrahov. Čo Mojžiš cítil? Zlo? Či dobro? Môže až z takého činu vzísť niečo dobré? Myslím si, že Mojžiš bol hlboko otrasený sám sebou. Na začiatku svojho príbehu Bohu povedal: ja nie som ten, ktorého máš poslať. Pošli niekoho iného. Teraz sa odvolal k niečomu nesmiernemu. Vymaž ma, Bože, škrtni ma, nech nie som. Tou vôľou k nebytiu otvoril cestu k nezničiteľnej nádeji. Dokončil sebe pohyb, ktorý začal. Od ja nie. Urobil ten posledný krok. Škrtni ma. Tak, aby som ja nebol. Ale všetko, kým som, aby bolo v tebe, Bože. Od stáročia neskôr uvidíme Jana Krstiteľa, ako ukazuje na Krista, vraví: hľa, baránok Boží, čo sníma hriech sveta. Pavol sa dokonca o Kristovi odváži napísať: stal sa za nás hriechom, aby sme sa v ňom stali Božou spravodlivosťou. To, čo sa tu pred Mojžišom otvorilo, sa stalo Kristovi cestou k nehynúcej nádeji uprostred tragiky ľudských dejín. Pavol v liste Rimanom pokračuje v tom, čo tu Mojžiš začal. Napísal: hovorím pravdu v Kristovi, neklamem. A dosvedčuje mi to aj moje svedomie, Duchu Svetom. Mám veľký žiaľ a neprestajnú bolesť v srdci. Želal by som si totiž byť prekliatý a odlúčený od Krista pre mojich bratov, mojich príbuzných, podľa tela. Nuž, Mojžiš podstúpil najťažšiu skúšku, najprv strašne zlyhal. No pokoj, cez to zlyhanie obstal. Naša prvá i druhá téma sa v tejto tretej stretajú. Sila, ktorú neopieram o seba, ale o Boha. A sila priateľstva, ktorá mi podopiera ruky. Oba sa tu zišli a podstúpili skúšku. Mojžiš čelí zrade svojho najlepšieho priateľa. V okamihu tragickej rozhorvanosti sa Bohu napokon zrieka sám seba. Ako uniesť bremeno hriešného ľudstva? Ako uniesť jeho nerest, jeho povrchnosť, jeho egoizmus, stádovitosť, jeho ochromujúcu nevedomosť? Ako prijať rozporuplnú skutočnosť ľudskej prírodzenosti a niesť ju Bohu ďalej dejinami nezničiteľnej nádeji? Keď som mal 18, mal som tú vec vyriešenú. Evangelium by boli vtedy verše Robinsona Jeffersa, amerického básnika, a ten napísal veľmi presne, čo som vtedy veril. Nech sa s ľudstvom stane hocičo, svet je spravený dobre. Podľa neho ľudstvo je iba prechodná choroba a vesmír sa z nej poľahky vylieči. Trochu som pritom pozabudol, že i ja sám som človekom. Existuje však i iná cesta, cesta Kristova. Vziať na seba rozorvanosť ľudstva, nevedomosť z národa, všetok ten nikdy nevyriešený rozpor medzi slávou a biedou človeka a niesť ho neústupne tvrdohlavo ďalej k nádeji úplného dobra. Tu nám nepomôže rozhorčenie, pýcha intelektu, elitárska nadradenosť. Pomôže nám iba pokorná láska.
bez nepodmienenej úcty ku každej ľudskej bytosti sa len ťažko pohneme ďalej a uchováme si nádej, ktorá nezlyhá. Mnohí naši priatelia, a dajme si ruku na srdce, že i my sa dnes a za celkom oprávnene sťažujeme na tupý, zaostalý národ, na tých hlúpých voličov, čo nás ťahajú do tej biedy. A sťažujeme sa aj na iracionalitu, ktorá by nemala byť, veď sme homo sapiens. Iracionalitu, čo tak ľahko, a to i bez ohľadu na vzdelanie alebo výšku intelektu, zachvacuje seba zničujúcou vášňou ľudský dáv. Tu naozaj neviem nájsť inú silu, než silu zmilovania, ktorá je v tej najpomílenejšej a najviac pokrivenej ľudskej bytosti dokáže stále vidieť skrytý poklad Božej slávy a povedať s Mojžišom: radšej škrtni mňa, alebo s Pavlom, s Kristom som ukrižovaný a nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. A to, čo žijem z viery v Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a sám seba obetoval za mňa. Ustúpiť zo seba, aby som mohol prijať v zmilovaní hriešnika v sebe, hriešnika v druhých a prijať všetkých ľudí v Kristovej láske. Ten môj obľúbený Robinson Jeffers napísal aj peknú vetu: silní sú opretní o smrť ako oprav. Keď sme počúvali príbehy z Ukrajiny, toto mi najjasnejšie z toho žiarilo. Oni majú silu vzdorovať, kráčať za nádejou proti brutálnej moci, preto, lebo sa upierajú o smrť. Objavili smrť a počítajú z ňou. Je to trúfale, no musím to na záver povedať. V živote prídu chvíle a obávam sa, že táto doba ich prináša, keď sila kráča ďalej, pramení, z odvahy umierať. Ako nám to pekne odkázala Simona Vejová. Všetko, čo je ohrozené časom, napísala, vylúčuje do duše lož, aby uniklo vedomiu smrti. Toto vylúčovanie lží sa stupňuje úmerne nebezpečenstvu smrti. Preto nie lásky k pravde bez bezvýhradného pritakávania smrti. Kristov kríž je jedinou bránou poznania. Zdá sa mi až nepatričné vstúpiť